Takže čauko, zdraví vás Tom Ham. V hre Battlefield 4 online multiplayer, dnes sa pozrieme na Team Deathmatch, opäť. Máme tu Rogue Air Transmission. My si vlastne admin, welcome. Vlastne máme československý server. Ale ja pôjdem. Potrebujem ísť. Tak, to si dáme. Fajn, že dáme si takto. Máme to vlastne dnes. OK. Ideme sa pozrieť na to. Wapa! Takže... Vidíme tuto. Pozorám, že tam po pravej strane ich tam je strašne veľa. Hej, jabari. Ale... Fúúú. Prebijem, počkaj. Ale tam ich rozveľa, ale tam už vlastne prebili. Ha. Aj presunieme sa tu na budove. Oh fuck. Ja bari. Ešte nepadol. Ajajaj, skákaj ma. A zo zadnej strany ma vlastne chytil. Počkaj, tohto som vlastne zabil. Tohto som chytil. Prvneme sa opäť. Ja. Uhu. Prebijem, počkaj, to skúsim takto. Ajajajajaj, bulldog. Pekne, no chytil ma tam, už vlastne som nestiel. Buddy. Hop. Čakaj, stop. Prebijem a tu mám. Ah, fucking, už to zmizlo. Životiček potrebujem. Come on. Ej. A navzájom sme sa zabili. A nie, on ma zabil. Čakaj, sa takto vyskúšam presunieť. Mám náboje. Ja skočím tu na... No.
To je veľmi život. Ajajaj. Takže počkáme a portneme sa opäť. A ten už to spadol. Ajajajajajajaj. Čakaj, vyskúšame teraz trošku shotgun. Dám si assault. Poďme to skúsiť. Uoha! Fucking. No jasné. Aby si sa otočil a bojoval. Čakaj, to tak to je... Fucking. Haha, som nečakal dvaja zľava. Ajajajajajaj. Čakaj, poďme naspäť. Aj, fucking. Ajajaj. Čaká to... Toto... Toto je taká klasická dobrá brkovnica. Tam je ešte. Fucking. To je možné toto. Fúha, na tom je skôr sa pozri. Ok, vrátime sa vlastne naspäť na toto. Sme mali to. Sú naši. Že tam to asi... Áno, počkaj, sa vrátim. Ajaj, neprejde. Ha.
Hey, how about it? Of course. Fucking yeah. Oh, prčica, som vedel, že také tu je, ale som ho nikde tak nevidel. Tak a poďme ešte raz. Tam sa drží pri čiare až takto po pravej strane. Hej, habady. Chodzame sa hore. Čakaj, man. Nikoho nikdy nevidno. Ajajaja. Krásne. Eskatom 6. Vezme si to z ľavej strany. Skúsim teraz tam trošku. Ako pozerám, čakaj, kto? A už to tu vystrelali. Tu je pozor, tu nám jeden prebehol. Tak sa to bolo dobre. Vybúl granát akurát. Ja, nevadí. Portneme sa opäť a... Uha. Ale nás tu je. To bolo super toto. Čakaj, tak... Kde je fucking... A už padol.
Ja bari. Aj, aj, aj. Pozor, tie hore sa nejak nám... Nachcipali sa nám tu hore nejako. Čakaj, nemám. Ja bari. Ah, fucking. Tak toho som fakt nevidel, nemal som už život. Aj, aj, aj. A? Okay. Náboje zoberme a poďme. Opa, pozor, niečo po mne strelá. Niečo okolo mňa letí. Preby. Oh, fucker. Hops, pozor. Ten tu padol, ale... Preby, počkaj... Takže tam to máme. Ah, fucking. Prečo sa nerozhľadneš? Takže začíname opäť z tejto strany. Haps, pozor. Á, tam už valí jeden. Druhý. Fucking. Hoopa. Neviem, kde mám ísť hore dole. Lietam. Počkaj, poďme tu po tej strane. Takto. Come on, come on, come on. To je kakša. Aha, pozri sa, to je. Hej, aj, aj. Poďme ešte. Možno stihnem. Tejto strany ešte vrajú. Ja skúsim takto. Haha.
Kriste, vieš sa... Ah, ja tým vin. Nice. Words.